najťažších časoch Anglicka leží osud krajiny na pleciach jedinej ženy. Mám sa čoho obávať? Aby si udržala trón, blížia sa ťažké dni. Musí obetovať svoju lásku. Nikdy som nespoznal ženu ako ste vy. A odstrániť každého, kto jej stojí v ceste. Skôr ako bola kráľovnou, ako ju poznáte, skôr ako sa začal jej zlatý vek, stála v čele armády v boji proti najmocnejšiemu nepriateľovi. Pre Boha, kým ja som kráľovnou, tak Anglicko nepadne. Kráľovná Alžbeta, Zlatý vek. V sobotu o 22:35 na PLUSke.